Ahoj Paľko, asi sa čuduješ, že ti takto píšem, ale nečuduj sa. Toto je vlastne slohová úloha na tému najzaujímavejší prázdninový deň. A má to byť list priateľovi. Hneď som presne vedel, ktorý deň to bude, aj keď sa nestal cez tieto posledné prázdniny. Bolo to asi pred minulú zimu. Ten deň si pamätám skoro celý, aj keď sme toho veľa nestihli spraviť, pretože sme sa s bratom rozhodli, že si dáme spomalený deň. Dodnes sa čudujem, že s tým Karol súhlasil a že to celé až dokonca vydržal. Už ráno, keď sme si spomalene umývali zuby, na nás mamka pokrikovala, že či napúšťame olympijský bazén, keď sme tam tak dlho. Spomalené raňajky trvali tiež dosť dlho. Ocko bol našťastie práci a mamka išla na kávičku k našej susede. Stretli sme ich na schodoch, keď sme spomalene vynášali smetie. Susedkyn Benji na nás začal štekať, aj keď nás pozná. Susedka na nás nechápavo pozerala a mamka už to asi celé pochopila, lebo nehovorila nič. Na schodoch sme stretli aj Lauru zo 7., ktorá nám spomalene zakývala. Kým sme sa spomalene vrátili domov, mamka mala už navarený obed. Pozerala sa na nás, ako spomalene obedujeme. Pri obede sme sa s bratom spomalene rozprávali a mamke prišlo smiešne. Zrazu Karolovi zabehlo. A na chvíľu sme všetci prestali byť spomalení. Skôr sme boli zrazu všetci zrýchlení. Myslím, že to boli francúzske zemiaky. Alebo špagety. Po jedle sme sa vybrali von. Samozrejme, spomalene. Stretli sme kamaráta Dalibora, ako sa vracia domov s badmintonovou raketou. Spomalene sme ho pozdravili a pokračovali smer domino. To je naše centrum voľného času, ale treba prejsť cez cestu. A to je spomalene problém. V jednom z aut, ktoré nás míňali, sa viezol s ockom Ivan, náš kamarát, ale nestihli sme mu ani spomalene zakývať. Veď aj ty ho vlastne poznáš, Paľo. A stretli sme aj Natáliu. Domine mal ujo Peťo nočné pozorovanie s astronomickým krúžkom. Chvíľu nás prekvapene pozoroval a potom všetko pochopil a zavolal nášmu ockovi, že bude lepšie, keď prespíme planetáriu. Peťo dlho do noci rozprával o gréckych bohoch a bohyniach, o Pegasovi a Krakenovi, vzdialených hviezdach a súhvezdiach a my s bratom sme pomaly zaspávali. Na druhý deň pokračovali prázdniny, ale ten deň si už tak dobre nepamätám. Pozdravuje ťa tvoj kamarát Peter. PS, možno to celé urobíme ako film.